Čaute, tu je Sara Pes. A to je Daniel. A dnes sme sa rozhodli navštíviť veselé miesto a na prvý pohľad strašidelné, ale vyzerá to tu hrozne. Podkova je tu. Šťastie máme. To je rozpadlina. Barabízna jedna. Aha, svetlo. Svetlo! Svetlo! Sme zachránení! Takže ideme ďalej. Joj, tady som zase natrel toho sena. Tu nevyzerá zase... Zlato! Zlato. Nechcem smetiť číňaka. Tu sa kúpu kačky. To samými koňami je to také zničené. Neviem, asi išli prahať. Teraz sa všetci pýtajú, kde sú kone, ale oni išli prahať. Neviem kam, ale tu spia kone. V takom smrade strašnom. Teraz poďme toho na... To je bordel jak v tanku. Teda v tanku ešte horší. Keď zapnem svetlo, to lepšie bolo vidno. Aj. Aha, svetlo. Tu máme pomie, teda nič tu není. Tu máme drevo, nič nevidno. Proste tam máme drevo, tu doby, tu... Nie, tak pokoj. To také barabizne mysle. Nie je to otvorené. Shit. Tam je posilovňa, tam ideme. Shit. To je iba... Tu je ten dom na... Tu je kuchyňa. Bývalá kuchyňa. A tu je čo? Holy shit. Tu sa zabíjajú prasatá. Same. To je tiež smrad jak v tanku. Tu je zatvorené. Kam idete? Moja. Tu je maso. Tam je meso. Ešte poďme sa ďalej. Tam je traktor. Tu sú anice. A tu je pivnica. Tam bohužiaľ nemôžeme ísť, bo je to zamknuté. Ja sa ani nečudujem, že to nezamykajú. Dobre, tam sme zhasli svetlo našťastie. Poďme. Je tiež zamknuté. Jaj. Ty vole. A praší sa z neho ako zo starého koberca.
Tak ahojte, zdraví vás Sara Pes, Sofa S, Sofa Pes S, Sofa A a Daniel D. Veľmi by nás potešilo, keby ste za toto dnešné video dali like, v prípade komentár, odber a... Keďže ste tam naživo, tak sa poserajte. Hej. Na video Sara sa ešte bála. okej. Ale na video je ešte to OK, že sa to dá. Ale keby ste tu išli na živo do tejto tu miestnosti, do toho domu, tak by ste sa